Uvidíš. Poďme na to. Dobre, s tebou kecám. No, akože ja súhlasím. Zatiaľ si super, podľa mňa, takže Aj ty, v pohode. Asi by som nedokázal byť s niekým, kto by, že vyslovene, že nechcel mať deti. Nechcem mať deti. Dojkali. Ja neviem, uvidím. Menučko a smart tipy, ako zvládnuť prvé rande, ti prináša ČSOB. Založ si smart účet, s ktorým môžeš získať 30 eur a predplatné Refresher Plus na 6 mesiacov zadarmo, aby si videl nový diel Menučka s predstihom. Link na ČSOB smart predplatné nájdeš v popise videa. V dnešnom dieli Menučka bude po romantickej iskre pátrať čerstvo doštudovaný Matúš. Ja som Matúš, mám 24 rokov, pochádzam z takej malej dediny pri Trnave. Vo voľnom čase dosť rád športujem, chodím na túry alebo chodím loziť. Rád trávim čas s kamarátmi alebo hrám nejaké hry. Moja ideálna partnerka by mala byť taká extrovertná, nech rada komunikuje. Ideálne, ak bola, že nekonfliktná, aby sme sa nehádali. Oproti Matúšovi sme posadili milú a ukecanú Michaelu, ktorá by mala spĺňať jeho predstavu. Tak ahoj. Teda dávam. Ahoj. Dávam ten proteín do tej kaše. Tak teší ma takto. A bude? Ja som Miška. Bude aj rýžová kaša priamo s tým kokosovým proteínom a čokoládovým sa predávať. Ahoj, ja som Matúš. Mal veľmi príjemný hlas. Čo ma tak najviac, tak prvýkrát dostalo, že fajn. Koľko máš rokov? Mám 24. A ty? 21. 21 rokov je podľa mňa v pohode. Myslím si, že asi aj tak najviac záleží na tom, že aký máš životný štýl. Odkiaľ si? Ja pri Puchove bývam. Takže vôbec neviem, kde je. Púchov? Ahojte, ja som Miška, pochádzam z Púchova a mám 21 rokov a momentálne študujem na Vysokej škole v Brne. Študujem japonológiu a v podstate od 16 som sa to učila sama a ma to nejako chytilo a potom som do toho spadla. Veľmi často cvičím, chodím do fitka, mám rada šport, občas čítam, ak mám voľný čas. Čo neznesiem, že by ma nevedel zvládať, že by veľmi ma snažil sa možno kontrolovať, že ma nenechá robiť to, čo vlastne v podstate ja chcem. Študuješ alebo pracuješ? Áno, ja som na Vysokej škole v Brne. Teraz študujem, som ukončila prvý ročník, chvála Bohu. Podľa hlasu som takže počul, že bude taká živšia a že bude rozprávať. Študujem japonológiu. OK, to obnáša čo? No, japonský jazyk celkovo ako takto, aj znaky a všetko do toho, no. To znie celkom zaujímavé, popravde. Určite by som chcel ísť do Japonska. Je to podľa mňa veľmi zaujímavá aj že pekná krajina. No, ja som doštudoval tento rok v Bratislave na STUčke. A teda momentálne si hľadám prácu. Jasné. A vieš aj ako? Kde taký obor alebo takto? Hej, mám aj vyhľadnutú takú firmu, s ktorou komunikujem. Že si starý. Deno si máš koľko rokov? Ty guma? Kamaráta minule napadla besná líška, dali jej také Kung Pao na hrdan, že ju aktualizoval z Mozilla Firefox na Internet Explorer. A ešte jedna vec, chápeš, že ti už ťa na 40 a ty čítaš ten komentár? Ty vieš, koho myslím? Milionára. To bol Morečkovec či divočák? Pozdravím všetkých divočákov. Tu je divočáci. Pekný deň, Martin. Tam by som teda mal nastúpiť niekedy v septembri, predpokladám. Je tak, takže užívaš leto, hej? Hej. Mám také posledné študentské leto a chcel som si to reálne aj že užiť, takže naposledy. Hanblivosť našej dvojice zatiaľ nedovolila rozprúdiť uvoľnenú konverzáciu. Siahnu po tlačidle, ktoré znamená servírovanie druhého chodu tak rýchlo, ako zhodli toto predjedlo? 28. Už sa blížiš. Niečo o mne mi hovorí, že prvý pohľad Mišky a Matúša odštartuje skutočne chutné menučko. Čo na seba dvojica povie? Čako. Čau. Tak radšej teda vidím. Ja teda vidím. Keď som ho prvýkrát uvidela, tak bola som skôr taká milo prekvapená. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára, ktorá odhalí, či si môžu naši holúbkovia rozumieť aj v oblasti lifestylu. Máme tu trojice a môžeme to teda zoradiť. Okay. Prvé, že Vojo, Netflix, YouTube. Dobre, tak 3, 4. Netflix. No, skoro to isté. Hej. Pozeráš častejšie YouTube? Asi hej. Hej, že
Akože záleží asi, aké mám obdobie, že či pozerám... Ahoj, vydáme ja bude ešte cez dneska, uvidím, možno to hecnem a pôjdem skúsiť prejbať štvrtú hru. Mám hlavne sa za celý sa ďakujem veľmi pekne, ahoj. Čau. Nejaké filmy alebo seriály. Bojo som dal posledné, to je také, že tam možno s kamarátmi iba nejaký Love Island alebo niečo také pozrieme. Hej, pozeral si? Teraz sme Rúžu pozerali, ale sme pozerali iba ten prvý, čo bol. Neviem, ak by to bolo v prípade, ak tento rok Rúža, že Krištof a Rasťo, že tam pojem s najlepším kamarátom, tak to by som možno vyskúšal. Ja to mám tiež tak podobne, ako viem si pustiť aj YouTube, keď už neviem, čo mám pozerať. Lebo mne sa niekedy nechce začínať nový seriál a úplne som z toho taká, že zase pri tom poviem celý deň. Tak si pustím YouTube. Pozerala som Rúžu pre nevestu, tú druhú sériu, lebo ma kamarátky z práce nahovorili. Tak tedy som pozerala, ale inak akože vôbec nepozerám. Ja som ani nevidela teraz tú ďalšiu a kamošky ma úplne do toho, kukni si to a tak hovorím, nie, ja sa nahnevám, nejdem to pozerať. OK, tak ďalej tu máme, že správy najradšej čítam, počúvam a ignorujem. 3, 4. Počúvam až po ignorujem. Možno by som to asi, že vedľa seba. Není to, že by som úplne ignoroval ľudí. Že radšej, že ale čo? Ale akože stáva sa mi, hej, že niekomu, že zaujímavé. Počkaj, alebo nie. Čítam, ignorujem, počúvam. Čo? Keby mi odpisoval, tak by som mu neodpísala nie. Ja to mám asi, no však naopak, lebo ja občas tiež zabudnem, ale to skôr, keď robím niečo, že fakt, že som v robote a kamoška mi pošle napríklad hlasovku dlhú. Vôbec, to presne. Som, že Ale radšej to prečítam. Ale keď mám niečo keď ja dlho hovorím niekedy, takže ja pošlem. Akože to ja dosť často robím, že posielam tie hlasovky a sám by som si ich nepočul, keď pošlem. Potom tu máme, že Kalin, Luca Brasi a Sima. Kto je Kalin? Prosím. Keď nepoznám Kalina, tak dosť ma to prekvapilo. Neviem, podľa mňa celkom, že známy. No. Som ti tak ublížila teraz. Nie. Luca Brasi ho dal on prvého? Prečo je taký populárny moc? On má Luca Brasi, Kalin, Sima. Ja nepočúvam vôbec. Akože hudbu nepočúvaš vôbec? Nie, akože slovenský interpretov nepočúvam vôbec. Okay. Ako nevadí mi to, keď niekto iný, absolútne, ale to som taká, že pusti si, choď, vieš, že Sima viem, kto je, aj Luca Brasi akože viem, kto je, ale ako nepočúvala som nejak, že by som... A teda pre si ju dala nad nich? Hej, lebo ju vyššie poznám a vyššie pesniček som ho nepočula. Počúvam najviac asi tiež zahraničnú hudbu. Počúvam dosť aj že českej hudby. Kalin je Čech, takže náhodou nevieš. Asi najradšej mám Lady Gagu. Plastiky, prirodzené starnutie, trocha botoxu. No, to je v podstate nemáš čísla. Nemám, však je to... Kateřino, ďakujem ti, ahoj. Ty nedávaš čísla. To je prvé, nechce sa mi to písať. Však ja to napíšem. Mne to nevadí, aj akože... To ja keby tam mám písať na tú tabulu niečo, tak ti hovorím, to existuje. Tak ja som úplne, že super, že nie je to nejak tak... Že dajte si, vyzeráte sexy. Som spokojná s tým, aká som, takže keby si to tam upraviť, tak by som sa cítila, že asi niečo nie je v poriadku so mnou. Tak... Ale počkaj, to hovorí v 21 rokoch. Keď príde 30-ka na krk kamaráde a bude mať oči padnuté pod lícami jak ja, tak bude rozmýšľať, že tam čo si rachne. Asi by mi vadilo, že kebyže má mať nejakú partnerku a že je nejakým spôsobom že nespokojná a že chcela byť nejaké takéto že zákroky, tak asi by som skôr odhováral. Sme v polovici menučka a čaká nás prvé otáčanie ceduliek. Z Mišky a Matúša pomaly opada nervozita a to by mohlo naznačovať, že budú chcieť pokračovať. Uvidíme na ich tabuľkách veľké áno? Kokos dneska pohodička po práci. Áno. OK, super. Ticho do piče, musíš tam kokociny dávať hymlík. SNNKTNTGZ lomka otázník podčiarkovník source znamienko rovnosti ik podčiarkovník web podčiarkovník copy a ja ani skipnul, lebo to je proste cestky, chápeš? Znamienko rovnosti taxax zam 1 LMTL2 a 2 TV znamienko rovnosti rovno. Áno. Som je dobré s tebou kecám. No, akože ja súhlasím, že nemám dôvod, prečo by som pokračoval. Také zaujímavé. Hej, určite.
Zatiaľ si super, podľa mňa, takže Aj ty, v pohode. Miška je super a Matúš asi tiež. Preto pokračujeme k hlavnému chodu, ktorý je plný zaujímavých otázok a chutného jedla z Confud baru. Mám tu ešte takéto otázky. A teda prvá je, že čo si spravila, keby ťa na Tinderi lajkne Boris Kolár? V prvom rade by som to poslala kamoškám, takže kúkajte. Ale tak ja neviem, ja by som asi bola, že... No, asi nie, no. Mal som Tinder, asi raz alebo dva. Asi nie, no, S kamaráde. niekým vonku, že z Tinderu. Koľko by mal podľa teba zarábať tvoj partner, partnerka? Tak, aby nám bolo dobre. Proste tak. Ak bude zarábať viacej alebo že veľa, tak budem rada. Ak bude zarábať menej a ja budem skôr tá, ktorá zarába viac, absolútne mi je to jedno. Ja tiež akože zase nie som taká, že chcem sa v tom živote posúvať čo najviac. Čiže to znamená aj finančne čo najviac. Chcem ísť vyššie a vyššie. Páčilo by sa mi, keby mám tak 2000, 2500 možno. Že ja to mám asi úplne rovnako. Popravde tiež je mi to v podstate jedno. Momentálne som aj zamestnaný, takže asi nemám moc ani právo sa k tomu vyjadrovať. Akože ak by som sa pohyboval niekde v okolí možno 3000 eur, bol by som asi celkom spokojný. Aký máš názor na astrológiu? Aké si znamenie? Celkom ma prekvapuje, keď tomu niekto verí. Pre mňa je to také divné, že niekto je taký, že ako keby tým vyslovene, že žije a úplne sa tým riadi. Ako v podstate nedáva to zmysel. Teba neurčuje. Ani proti nic nemám, ale to i nedávam. To ti vadí takáto kokocinka. Erko. Zastavenie planet. No, Teba jasné. určuje to, čo si prežil, takže... No, či by som dokázal chodiť s niekým, kto verí na znamenia, tak nemyslím si, že to je zase až tak. Resto má na piču, keby si mal nájsť niekoho, kto zarába viac ako on, tak by musel chodiť s Elonom Muskom. Taký problém, ale keď to niekto fakt, že preháňa a je do toho fakt, že zažraný, tak to je podľa mňa dosť divné, že to mi vadilo určite. Chceš mať deti? Prečo áno, prečo nie? Ja som priklonená skôr k tomu, že nechcem mať deti. Hlavne kvôli tomu, áno, kde som vyrastala, aký mám rodičov. Jak drží ten nožík? A my sme ešte aj... Ja mám ďalších 4 súrodencov, čiže... OK, to je nás je dosť. dosť. 2 mačky k tomu. Asi by som nedokázal byť s niekým, kto by že vyslovene, že nechcel mať deti, že na 100% rozhodnutý. Niekedy, že v budúcnosti, hej, si viem predstaviť, že by som deti mal. Lebo ja som celkom tak asi, že rodine založený. Vôbec mi to není, že cudzie alebo niečo, alebo že mi deti nejak že vadili. Je ťažšie hľadať toho partnera. Maus akurát 2-0 rozebali Vitality, win streak po 7 mesiacoch. Počkaj, to idú teda... Takže Maus bude vo finále zajtra zo Spirit? Choď do piče. Pretože aj keby si rozumiete vo všetkých ohľadoch a máte sa radi, tento fakt sa tam bude navždy byť kôr. Asi by som mala ten pocit, že mám potrebu ho nechať ísť. Lebo on potom tým pádom nebude mať tie svoje ciele a ten svoj sen splnený, že ak tá rodina, ten je jeho ten sen. Koľko si ochotná minúť na darček pre partnera na narodeniny alebo výročie? Veľa. Ja veľmi rada dávam tie materiálne veci, ja hrozne rada kupujem. Ja si tie peniaze, dajme tomu, našetrím, tak aj proste ja rada dávam aj nejaký veľký drahý darček. Taká najdrahšia elektronika asi kupovala som bývalému PSko. Ako kupovali sme si ho pre seba a potom som ho už nikdy nevidela. Ja sa snažím väčšinou, keď už dám niekomu nejaký darček, tak nech je to aspoň nejakým spôsobom praktické, že nech to není iba nejaká vec, čo bude ležať niekde v skrini alebo na poličke. Pri tomto kole som sa cítil ako na skutočnom rande, aj keď sa dvojica nezhodla na celkom dôležitej otázke detí. Znamená to, že vynechajú spoločný dezert, alebo budú chcieť pokračovať do posledného kola? Áno. Aby som dostal menej tých očiek na konci. Jaj? Mám... Dobre, tak. Tak 4 môžu byť? To je tak, že si to vypýtal, vieš, to už není ono. Jasné. Skvelé, sme o krok bližšie k záveru a dvojicu čaká posledný krát otestovať svoju kompatibilitu. Máme tu dvojice a ideme sa pýtať, čo ti je bližšie. One night stand a byť single. Ja som v pohode s tým, keď som single, že nemám potrebu vyhľadávať nejaké vzťahy na silu alebo niečo. Môžeš byť kamoška alebo kamoš z ex, alebo nemôžeš byť kamoš z ex. 3, 2, 1, teraz. Podľa mňa môžeš, proste to záleží. Proste ak ste dospelí ľudia a ste si to... A dala si modrú náhodou?
Restinko tam máš dál pred chvíľočkou. Jaj? Akože ja som dal, že nemôžeš, nie že vyslovene, že by si akože nemohol sa kamarátiť, hej, s tým človekom. Pre mňa je ideálne takýto neutrálny vzťah, hej, že nie, že sa kamarátiť, ale zároveň byť v pohode. Byť s niekým v pohode je, že neberiem to za nejaké veľké kamarátstvo, ale už to, že toho človeka pozdravím, pokecáme troška, že jak sa má všetko. Asi záleží dosť, že od situácie, že... A čo tento robí vlastne? Vím, že nezamestnaný, ale že... Nie, skôr si myslím, že nie. Nemám problém s tým človekom pokecať, pokiaľ mi nič neurobil, ja jemu. Či som s ním v kontakte, tak... Som rada. Je mi bližšie liberálne myslenie, je mi bližšie konzervatívne myslenie. Ja som taký, že medzi, asi by som povedal. Asi záleží, že kedy a v čom, že od nejakej konkrétnej situácie. V podstate ani jedna strana nemá úplne myšlienky 100% dobré, čiže ono treba hlavne vedieť vyberať. Miška s Matušom k sebe hľadali cestu a vyzerá, že sa v názoroch chceli jeden druhému priblížiť. Priblížia sa aj ich odpovede na tabuľkách? Pokiaľ chcú ísť na skutočné rande, musia obaja napísať áno. Pôjdu alebo nepôjdu? Podľa mňa pôjdu. Pôjdu, jasná. No, vidím, no. Neviem, sa s tebou, že celkom príjemne rozprávalo, tak nevidím dôvod, že prečo neísť reálne. To mám pokecať. No jasné, nie. Večera zadarmo. Hovorím, nepracujem, nemusím platiť, to mi vyhovuje. Aha, dobre. Nie, však aj ja, však môžeme ísť pokecať proste v kúde. Podľa mňa úplne, že super skúsenosť, príjemná. A ja som spokojná. Koľko bodov z 10? Povedala by som, že tak 8,5 až 9. Aby som jej 8 alebo 9 bodov. A podľa mňa je to také, že 50 na 50 stále. Zachrán teba. Chvíľku, čo sme sa rozprávali a akože... Pokračovanie až na turbej. Neviem, či tam úplne vidím nejakú veľkú šancu. Povedala by som, že tak, asi tak 40%. Miška s Matúšom vyskúšajú svoje šťastie a zajdu na spoločné rande, kam ich pošle Refresher. Ty sa ale nespoliehaj iba na šťastie a buď smart. Buď smart. Takže, divočáci, pekne Martin. Koľko ste platy prepálené? No nič, však realita vás hneď dá dole. Muž. Maťkov syn. Dnes o 3 ráno som sa zobudil a mama išla pozrieť sestru, ona tam nebola a bola v zrkadle. A ja som išiel do chladničky a tam bola mama a otec. Bol v mojej posteli. A babka na lustri, dedovou výšivku Maťovho nového Mercedesu a pes si varil raňajky. Ja som išiel na elektrickú kolobežku, čo mi dal čávu. Len tak, hej, inak, ahoj Maťo. Myši. Dneska tam stretol Žolanda s Erikou a ona mu nechala chytiť koziu bratku, tak chytil popolník a byli ju s ním dovtedy, kým nepriznala, že čupí jak piča Radkovica. Konečne Greta dostala sub, významný milník v histórii YouTube. Čo ti jebe? V tých raketách by mali účastníci dať len jednu stranu, nie stred. O tom je tá aktivita. Dobre, počúvajte, jak sa volá to, čo pozerávame sem tam, čo tam bol projekt toto a tieto veci?